Dnešný deň máme možnosť všetci osláviť neoficiálne prvé porekonštrukčné narodeniny tejto nádhernej starenky. Ja sa chcem poďakovať osvietenému investorovi, akým je ZSE, že sa podujala na to a zrekonštruovala túto nádheru. Čo povieš na túto elektrárne? To má rok, už rok je takto. No tak ako som tam čakal, tak som si to prezeral a čím dlhšie som musel čakať, tým viac som sa začal cítiť ako technická pamiatka. Ale naozaj, klobúk dolu, je to úžasné, že takéto priestory sa využívali takýmto inteligentným spôsobom, že my dvaja sme tu. Nebol som nikdy mužom činu, len služobníkom pocitov. Mnohými cieľmi som sa minul a v mnohých som sa ocitol. Predo mnou ženy nepadali na znak. Ja som však padal ako kozťatý a občas prihodil sa zázrak. Pocitol som sa objatý. Objatý sa na človečku.